Ak ste v sobotu 12. augusta navštívili areál Holíckeho zámku, ako prvé vám do očí museli udrieť motorky. Členovia Fire Rider Holíč v spolupráci s Iron Rams pripravili už štvrtý ročník motoristickej akcie nazvanej Záhorácke Mecheche. Rád vás privítam tu v historických priestoroch Holíckeho zámku a teším sa nielen ja, ale aj všetci priaznivci dvojnohých a pekných motoriek a teším sa, že tá vaša spanilá jazda znovu bude ukončená tu na zámku a pri dobrej zábave, guláši a pive to zakončíte. Akcia začala spoločným 70-kilometrovým výjazdom všetkých účastníkov, ktorí si to namierili na spanilú jazdu po záhorí. Medzi tým patril zámocký areál najmä detským návštevníkom, pre ktorých si mesto Holíč pripravilo prázdninové podujatie Lebo leto pre deti. O program sa postarali hasiči, ktorí na chvíľu prenechali deťom svoju hlavnú činnosť. Nechýbali ani interaktívne hry s centrom voľného času a z detí sa mohli stať aj malí rybári. K dispozícii bolo aj obľúbené malovanie na tvár či jazda na šlapacích motokárach okolo zámku. Novinkou bolo pojazdné planetárium Astro Show a Arakovo Svet papagájov v bylinkovej záhrade. Návštevníci mohli vôjsť do klietky medzi exotické vtáky, pohľadkať si ich a aj nakrmiť. Pripravené boli aj stredoveké súťaže nie na tradičných koňoch, ale na motorkách. Zo súťažiacich sa tak stali moderní rytieri, ktorí museli zvládnuť neľahké úlohy. A je tam prvý, je tam druhý, ale je tam aj tretí, výborne! V areáli zámku sa nachádzali aj stánky s občerstvením a súčasťou záhoráckeho mecheche bol aj historický šerm, ohňová show a koncerty skupín Black Company a Vidriduch. Holíčsky zámok bol teda 2. augustovú sobotu dejiskom dvoch vydarených akcií a priaznivci motoriek sa môžu najbližšiu sobotu ešte tešiť na Holíčsky zámocký okruh a 2. septembra na tradičný sískap na Bažantnici.